Dnes tu máme ďalší sumár tohto futbalového týždňa, už taká naša klasika. Dnes sa pozrieme opäť na veľkú kopu tém, budú tu informácie z americké Major League Soccer, pozrieme sa aj do Turecka, udiali sa aj nejaké prestupy, pár futbalistov dostalo dyštanc, špekuluje sa o budúcnosti Kepu, Buffona či Sancha, no a Real bol údajne najslabšie, aký sme v poslednej dobe videli. Máme toho kopec, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal TV. Poďme na to. Do pozornosti vám dávam náš prvý futbalový merch, ktorý si môžete zakúpiť cez link v popisku, no a v uzavrenej skupine sú stále videá v predstihu, vychádzajú tam aj rôzne bonusové videá. Tento týždeň šlo napríklad video o Charlesovi Ripovi, predtým o Neymarovi a jeho možnej zbytočnosti v PSG. Link máte tiež v popisku. Poďme už ale na samotné video. Tim Howard sa vracia späť. Tesne po skončení sezóny v Major League Soccer sa tým Howard rozhodol definitívne zavesiť rukavice na klinec, no prešlo len pár mesiacov a svoje rozhodnutie tento už 41-ročný brankár prehodnotil, keď podpísal zmluvu s druhligovým Memphisom 901, v ktorom je aj minoritným majiteľom. Od oktobrového ukončenia kariéry sa moja posadnutosť s futbalom ešte zvýšila, stále ma ovládá túžba výťaziť. Milujem futbal a súťaženie a vďaka tomu budem mať príležitosť robiť oboje, Okomentoval svoj návrat bývalý brankár Manchester United, Evertonu či Colorado Rapids. Beckham začal prehrou. Inter Miami, nováčik americkej Major League Soccer, vstúpil do svojej premiérovej sezóny prehrou 0-1 proti jednému z najväčších adeptov na celkový triumf FC Los Angeles. Jediný gól celého zápasu zaznamenal Carlos Vela, ktorý tak aj v úvode novej sezóny pokračuje vo fantastických výkonoch z minulého roka. Starič v problémoch. Bývalý anglický reprezentant Daniel Starič dostal štvormestačný distanc za porušenie pravidel o stávkovaní. Bývalý útočník Manchesteru City, Chelsea či Liverpoolu sa previnil v januári 2018, keď svojmu bratovi povedal zákulisné informácie o jeho možnom prestupe do Sevilla. To všetko sa udialo cez Whatsapp, kedy Starič povedal bratovi nech si na tento prestup staví, z prestupu nakoniec nič nebolo a miesto toho z toho bol presun do West Bromu, Sturridge však trest neminul. Som zničený, moja sezóna skončila. Bol to veľmi dlhý a unavujúci proces a bolo veľmi náročné sústrediť sa na futbal. Povedal Starič, ktorý sa s Trabzonsporom dohodol na ukončení kontraktu, pretože mu prišiel nefér poberať plat v dobe, kedy nemohol svojimi výkony pomôcť klubu. Vaniama končí v Tottenhame. Pretlak záložníkov v Tottenhame si vypýtal svoju prvú obeď a stal sa ňou podľa očakávania Viktor Vaniama, ktorý v posledných troch sezónach môžeme povedať, že vôbec nehral, vinou rôznych zranení, výkyvou formy či veľkej konkurencie. Vania ma tak definitívne opúšťa Londýn a mierí do Major League Soccer, v ktorej si zahrá za Montreal Impact. 28-ročný záložník z Kenia odchádza zo Severu Londýna úplne zadarmo a stane sa ďalším zaujímavým menom v týme Thierryho a Kanadský tým v kádri napríklad Bojana Krkiča či Safira Tajdera, no a nájdeme v ňom aj hráčov, ktorí v tomto týme hostiujú z Tottenhamu alebo Barcelony. Gelson Martin so 6 mesačným zákazom Portugalský futbalista hrajúci za Monako dostal behom tohto týždňa od francúzskej ligy 6-mesačný zákaz hrania futbalu za útok na rozhodcu v zápase s ním. Martins nesúhlasil červenou kartou pre jeho spoluhráča Bakajoka, z čoho vyústilo až do ataku rozhodcu, do ktorého Martins dvakrát vrazil, za čo si taktiež vyslúžil červenú kartu. Kto pozná vie, že počas svojej kariéry som mal rešpekt voči spoluhráčom, protivníkom, fanúšikom a rozhodcom. Či už na ihrisku, alebo aj mimo neho som nebol nikdy agresívny. Cítim, že sa musím za svoje správanie ospravedlniť, všetko to vyplynulo zo zlosti, ktorú som v daný moment pociťoval. Je podľa vás tento trest adekvátny, alebo si tento futbalista zaslúžil menší, po prípade väčší trest? Napíšte mi to do komentára. Cagliari odvolalo Marana. Talianský celok vkročil tejto sezóny fantasticky a bol jedným z týmov, ktorí v tejto sezóne najviac prekvapili. Veď v istej časti sezóny okupovali Sardinčania miesto zaručujúce Ligu majstrov. To sa však zmenilo po 15. kole Serie A, o ktorého Kaliari nevíralo ani jeden zápas a získalo len 4 z možných 33 bodov. Práve zhoršená forma stala za vyhadzovom Rolanda Marana, ktorý bol na lavičke Cagliari 2 roky. Jeho nástupcom sa stal Walter Zenga, ktorý naposledy viedol Benátky, kde získal z 19 zápasov 22 bodov. Manchester City ulovil talentovaného obrancu. Citizen zhlásia svoju prvú letnú posilu, ktorou sa stal za chvíľku už 18-ročný stoper Corinthians Jan Couto, ktorý zaujal viacero veľkoklubov počas majstrovstva sveta do 17 rokov, ktoré z jeho Brazíliou aj vyhral. Manchester City sa za nádejného Brazílčana nebal zaplakiť so všetkými možnými bonusmi až 13 miliónov eur. Arsenal prišiel o Toreiru. Londýnsky klub si v pondelok zajistil postup do štvrťfinále FA Cupu, za čo však zaplatil obrovskou cenou, keďže v tomto zápase prišiel o Lukasa Toreiru. Ten si v tomto stretnutí zlomil členok, a vynecha tak podstatnú časť výšku sezóny, dokonca je stále v hre, že Torreira už nescíňa ani jeden zápas. Ako veľmi bude kanonierom chýba tento defenzívny záložník? Hazard absolvoval operáciu. Letná posila Reálu Madrid prežíva veľmi náročné obdobie. Po prestupe do Los Blancos začali belgického krídelníka trápiť zranenia a podľa všetkého si jeden Hazard už tejto sezóne nezahrá, keďže sa nesí nezotaviť z operácie zlomeného členku. Bývalý hrad Chelsea absolvoval behom týždňa operáciu v americkom Dalase aj za prítomnosti klubových lekárov, čo potvrdil aj samotný Real Madrid. Je dosť možné, že a skončí sezonu s veľmi biednou bilanciou 15 zápasov a 1 gól. Ostane Kepa v Chelsea? Budúcnosť najdrahšieho brankára v histórii je stále predmetom riešenia, keďže španielský gólman bol v londýnskom týme posadený na lavičku a v Premier League sa v bráne neukázal už 4 zápasy v rade. Naposledy sme ho na ihrisku videli v pohárovom zápase proti Liverpoolu, kde si udržal čisté konto. Každopádne v súťaži číslo 1 je dvojko už pomerne dlho, na čo musí po každom zápase reagovať aj Frank Lampard. Každý hráč v tomto klube je zodpovedný za to, ako hraje a trénuje. Toto je Chelsea a spoločne sa snažíme zmenšiť rozdiel medzi nami a špičkou. Není tu nikto, kto by si mohol dopreť odpočinok alebo mať prístup porazeného. V leke sa na to pozrieme ako na celok a všetko si vyhodnotíme ale takto dopredu nemyslíme. Povedal Lampard, ktorý ešte dodal, že s počítať počíta dlhodobo. Ako to však s jeho budúcnosťou vidíte vy? Odíde, ostane? Foden chce ísť na euro. Svojím výkonom vo finále Carabao Cupu zaujal talentovaný Phil Foden, ktorý po zápase prezradil, že jeho cieľom je účasť na majstrovstvách Európy. Samozrejme, že tam chcem byť, no je to veľmi náročné, pretože tam máme veľa kvalitných futbalistov. No dúfam, že Gareth sledoval tento zápas a videl to, čo má rád. Nerozprávali sme spolu veľa, no povedal, že ma bude pozorne sledovať. Myslíke, že existuje šanca, že si Foden zahra na majstrovstvách Európy? Netreba zabúdať, že za celú sezónu odohral za Manchester City len 995 minút a to je len celých 11 zápasov. Buffon sa ešte nerozhodol. Brankárskej futbalovej legende končí v júni tohto roka kontrakt, no ako povedal jeho agent, o svojej ďalšej budúcnosti sa ešte nerozhodol. Túto tému sme ešte neprebrali. Rozhodne sa sám, vyzerá dobre, ale ešte sme o tom nejednali, povedal agent Buffona. Čo myslíte, skončí Buffon po sezóne, alebo si ju ešte o rok predlží? Delicht o tom, prečo uprednostil Juventus pred Barcelonou. Matisse Delicht sa v poslednom rozhovore rozosprával o šialenom lete, ktoré bolo plné prestupových špekulácií spojených s jeho osobou. Mal som ponuky od Juventusu, PSG a Barcelony, a musel som zvážiť všetky svoje možnosti. Nakoniec som sa ale rozhodol, že najrychlejšie sa zlepším v Juventuse. Majú svoj štýl a vedel som, že sa tu stanem viac komplexným futbalistom, skonštatoval De Ligt. Ako zatiaľ hodnotíte jeho výber? Ste spokojní s jeho výkonmi? Sancho údajne neplánuje odísť. O budúcnosti Jadona Sancha sa už povedalo veľmi veľa. Najnovšie o nej Joto prezragil Joachim Vacke, ktorý povedal, že anglický supertalentovaný krídelník sa podľa neho nechystá opustiť Borussiu Dortmund. Podľa môjho názoru sú jeho pocity také, že má pred sebou klub dobrú budúcnosť. Nemyslím si, že by chcel odísť. Není to otázka peňazí, pre nás by bolo najlepším riešením zotrvanie v Borussii Dortmund. Peňazí máme dosť, chceme trofej a podľa mňa má tento tým väčší potenciál s Jadonom Sančom zostave ako bez neho. Naše vzťahy s ním a jeho agentmi sú veľmi dôverné, budeme o tom jednať, povedal Vacke. Čo myslíte vy? Odíde Sancho po sezóne alebo zotrvá v Dortmunde? Napíšte mi váš názor do komentára. Kuman údajne odmietol Barcelonu. Pozícia manažera v Barcelone po výhadzove Ernesta Valverdeho bola už riešená XY krát. Vyjadril sa k nej Xavi, samotný Valverde ale aj Abidal. Najnovšie čo to prezradil aj Ronald Koeman, ktorý bol podľa jeho slov oslovený stať sa novým manažerom katalánskeho klubu. Áno, povedal som nie z dôvodu, že som s národným tímom. Okomentoval stroho Kuman, ktorý sa ďalej v rozhovore venoval de Jonchovi a národov. Prijali by ste si na lavičke Barcelony radšej Kumana, alebo ste spokojní so Setienom? Pike, bol to najhorší Real Madrid, proti ktorému som hral. V Negiru sme boli svetkami El Clásica, ktoré dopadlo výhrou Realu Madrid. O tomto celom zápase sme robili aj podcast, v ktorom sa dozviete, že to bolo stretnutie dvoch polčasov kým v prvom bola lepším týmom Barcelona, v tom druhom dominoval Real Madrid. A práve prvý polčas okomentoval Piqué týmito slovami. Real Madrid z prvého polčasu bol najhorším Madridom, ktorému som na Santiago Bernabeu čelil. Nevyužili sme šancu raniť ich v prvom polčase. V tom druhom sme mali hrať lepšie, stratili sme veľa lúbt a im narástlo sebavedomie. Povedal Piqué, ktorý ďalej dodal, že to nie je kritika a každý jeden klub má do svojich problémov. Ako vnímate výkon Realu z prvého polčasu vy? Bola to fakt taká katastrofa? Napíšte mi váš názor do komentára. Koronavírus a futbalové obmedzenia Kvôli šíreniu nákazy sa v Taliansku bude futbal hrať do 3. a bez prítomnosti fanúšikov. Okrem tohto riešenia, talianskí športoví lekári doporučujú spoločne neoslavovať góly, rozdávať autogramy, objímať sa, podávať si ruky či chodiť na diskotéky. Svoje naregenie vydal takmer každý klub v Taliansku a dokonca pri nástupoch na štadion neuvidíme ani deti, no a rušia sa aj po zápasovej mix zóny. Všetko v záujme zdravia. Čo hovoríte na tieto opatrenia? Sú prehnané alebo je to správne? Nikto nevie nič garantovať a kto vie, možno sa ľudia v Taliansku ale aj v iných ligách v tejto sezóne už na štadion nedostanú. Nikdy neviete. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite ho nalajkovať a zazdieľať, no a vidíme sa pri zajtrajšom rozkecáno. Nezabudajte na naše trička a okrem toho aj uzavrenú skupinu, kde získate fakt zaujímavé a netradičné videá. Moje meno je Vilko a hovorím ti nazdar.